Vidíme krásny, vynovený Boží hrob. Keby ste tu prišli x mesiacov dozadu, by ste videli niečo čierne, ohradené akosi železnou oponou a bariérou. Teraz to krásne zasvietilo, vidíme grécke nápisy. Toto je samotný Boží hrob. Nič nenasvedčuje, že tu bol niekedy Boží hrob. Prosím pekne, tento priestor prešiel mnohými úpravami. My si pozrieme za chvíľočku hroby z 1. storočia. Toto je skôr akási hrobka. Kusy mramora, ktoré pokrývajú pôvodnú skalu Božieho hrobu, kde podľa tradície bol pochovaný Kristus a odkiaľ slávne stal z mŕtvych. Toto je pre nás kresťanov akýsi stredobod našej viery. Je to miesto vzkriesenia, kde naozaj môžeme pocítiť Božiu milosť, Božiu blízkosť. Odtiaľ stávame ako nové stvorenia. K tomu sme pozvaní, byť novými ľuďmi. To je výzva. A čo keď to tam nepocítim? Nie je to všetko o pocitoch. Naša viera nie je o pocitoch. Pozor na to. Naše pocity nás môžu častokrát aj veľa sklamať, pomýliť. Viera nie je o pocitoch. Viera je umenie kráčať v tajomstve. Nie všetko chápeme, ani rozumom, ani cez city, ale veríme, že teda Boh kráča s nami. Áno, ale veľa ľudí chodí na tieto miesta s tým, že by tu chceli tak nejako precitnúť. A keď sa to nestane, tak čo potom? Že by chceli zažiť niečo také zvláštne. Verím, ani to nepopieram, túto ich úprimnú túžbu. Samozrejme, ľudia tu prichádzajú a vzbudzujú si tento úmysel. Prísť tu. Ako to hovorí svätý evanjelista Ján v prvom liste Jánovom. Čo sme videli, čoho sa naše ruky dotýkali, čo sme počuli, to zvestujeme slovo života. Takže naozaj prísť sem, vidieť, dotknúť sa. To je pre nás ako si bytosti vytvorené z mäsa a kostí niečo mimoriadne. My nie sme anjeli, my nevnímame veci priamo, ako nejaké eterické bytosti. My sme ľudia, stvorení z mäsa a kosti. Potrebujeme vidieť, potrebujeme počuť, potrebujeme sa dotknúť. Toto všetko nám napomáha. Nezaručuje to, že to zažijeme, ale jednoducho sme pozvaní k týmto veciam. Takže vstupujeme do samotného hrobu, tak si to vyskúšame, ako sa bude vystupovať. Bavili sme sa, či sme niečo pocítili. Ja mám radosť, akože ja som... Ale áno. Ja akože naozaj, ak sme aj niečo nepocítili, veríme tomu, že to máte ako semienko. Kto by už len uveril tomu, že keď hodíme semienko do zeme, ktoré teda v tej zemi sa nejako schová, že z neho vyráši niečo pekné. Toto je zázrak viery, chlapci. Toto je františkánska časť, takže túto časť Baziliky Božieho hrobu vlastníme, nechceme ju predať, staráme sa o ňu, spravujeme ju a ponúkame ju pútnikom, aby aj oni zažili naozaj stretnutie so zmrtvých starým Kristom. Toto stretnutie sa podľa tohto reliefu práve odohralo tu, stretnutie s Máriou Magdalenou po pravici a so skrieseným Kristom, ktorý naznačuje, kam smeruje. Skriesený Kristus smeruje do neba. Mária Magdalena sa ho snaží dotknúť. Čo Ježiš hovorí? Nedotýkaj sa ma, ešte som nevystúpil k svojmu otcovi. Nie, že by bol Ježiš nejaký sterilný, čo aj žena, ty sa ma tu nedotýkaj. To grécke slovičo nedotýkaj sa ma môžeme pochopiť, nesnaž sa ma uchopiť do svojich akýchsi racionálnych štruktúr, pretože aj tak to nepochopíš svojim vlastným rozumom. Skriesenie je natoľko veľká vec, že to jednoducho nás nejako presahuje. Čiže Mária Magdalena sa ho snaží dotknúť, Ježiš hovorí, nedotýkaj sa ma, čiže nesnaž sa ma uchopiť do nejakých svojich myšlienkových schém, lebo celé to tajomstvo ťa presahuje. A toto, keď vás počúvam, čo vy tu celý čas hovoríte, však to je taký normálny, obyčajný ľudský život, čo sa tu stalo tomu Kristovi, až teda na ten finish. Toto je presne to. Kristus sa stal vo všetkom nám podobný okrem hriechu. Ja vám poviem aj, prečo sa Boh stal človekom. Lebo keď je niekto Boh, takže ako sa ku nemu môžeme dostať? Tak nie, že by sme sa my potrebovali ku nemu dostať, on sa dostal ku nám, stal sa človekom. Predstavte, že by ste videli mravenisko a mám sa stať jedným z mravcov. Aby som zažil presne o čom je ten život. Kristus sa stal človekom, aby mal naše oči, aby sa pozeral na naše problémy. Má uši, ako my, aby počúval naše problémy, naše otázky, Pane Bože, prečo, na čo, za čo. A má zároveň ústa, aby vlastnými ústami nám na tieto
otázky života a smrti sám vedel zodpovedať. Toto je presne tzv. Teológia vtelenia. Boh sa stáva človekom, aby bol jedným z nás, aby kráčal s nami, aby nám na všetky otázky, problémy, ale aj radosti a strasti vedel dať akúsi adekvátnu odpoveď. No, ale keď nás ten Boh stvoril, tak ako na čo nás Boh potrebuje? Boh nás nepotrebuje, ale chcel sa osláviť. Čiže naozaj ľudstvo, človek je slávou Božou. Boh nás stvoril z lásky. Ponúkol nám túto lásku, my sme ju odmietli, ale toho ako si nevyrušilo. Z tohto celého hovorí sa podľa našej františkánskej teológie, dominikáni by povedali niečo iné, my františkáni, nasledujúc blahoslaveného Jána Dunskota, hovoríme, že Boh by sa stal človekom aj vtedy, keby človek nebol zrešil. Pretože motiváciou vtelenia nebol náš hriech, ale láska. To, ako si pohýňalo, aby sa stal človekom, nie je náš hriech. Toto je živá skala, ktorá naznačuje, že tu bol kedysi kameňolom, tu sa ťažil kameň. Dôkazom toho sú práve vysekané bloky kameňa. Tu na to krásne vidíme, ako sa ten kameň ťažil, takže boli to nejaké kocky, nejaké kusy. Oni to mali takú zaujímavú metódu, vedeli to robiť, ale ten kameň nebol kvalitný, nebol dobrý, bol teda priepustný a nehodil sa teda na stavbu. Takže nakoniec toto miesto bolo opustené, zavrhnuté a stalo sa miestom popráv, čiže bolo toto slova popravisko. Toto bolo popravisko? Celý tento priestor, kde sa nachádzali pôvodné popravisko, ale tu hádzali zvyšky aj tých krížov a podobné veci. Čiže tu bolo miesto akéhosi skladiska, smetiska. A podľa tradície tu práve Svätá Helena, ktorú vidíme, jej sochu, ktorá objíma kríž. Tu práve podľa tradície našla ostatky Svätého kríža. A keď sa chcú ľudia modliť, tak kde sa to odohralo, páter? Kde sa to odohralo? No tak keď chceme, ja neviem, kde sa to odohralo, ale tak tu je to miesto. Čiže keď niekto prichádza a chce sa modliť, tak chce sa dotknúť, chce vidieť. No tak je tu naznačené miesto, kde sa to odohralo. Áno. To je presne ten prejav ľudskej prirodzenosti, že chcem prísť, chcem vidieť, chcem sa dotknúť, chcem mať 100% dôkaz, no tak aspoň to naznačíme. Legendy netreba podceňovať, treba v nich hľadať niečo hlbšie, nejaké súvislosti. Bolo to akési smetisko, boli to všelijaké kusy a smeti a podobne, no tak začali hľadať, ktoré by to mohlo byť drevo. No tak začali, ako by sme to teda dokázali? No tak keď je to drevo z Kristovho kríža, tak by malo byť zázračné. V ponímaní človeka, aspoň takto človek uvažuje. Tak naozaj začali prikladať jednotlivé kusy, ktoré našli a teda podľa tradície sa mal udiať ten zázrak na nejakom chromnom človekovi, tak na základe takéto akési metódy, pokusné metódy zistili, ktoré sú tie ostatky. Naša viera nestojí ani na dreve, ani na kameňoch. To sú veci, ktoré nám môžu pomôcť v prehlbeniu viery, ale ako som tu naznačil, viera presahuje naše racionálne zmýšľanie, musíme byť otvorení srdcom pre oveľa širšie súvislosti. Čiže my sa nemôžeme baviť o tom, či to bolo tak, alebo či to je drevo, práve aké kameň. Tieto veci nám môžu pomôcť. Niektorým ľuďom to nemusí toľko veľa hovoriť, musí to veľa pomôcť, ale ľudia vo všeobecnosti sú ako si štruktúrálne vystaví tak, že potrebujú vidieť, dotknúť sa, aby mohli uveriť. Hovorím, sme na inej planéte, to, čo tu zažijete, traktor v kostole, ešte kone v kostole, to sme zažili aj v Bazilike Narodenia Pána, ako Turci chodili na koňoch, aby nás vyrušovali, ale traktor, to je zážitok. No a dobre, čo s tým kameňom teda? Že kameňom.
ortodoxní veriaci, ktorí majú vyvinutý zmysel pre veci viery a srdca, prichádzajú a robia toto. A počúvajú. A čo by počuť stón Krista? Tu zomrel Kristus. Toto je miesto, kde nie že len zomrel Kristus. Kristus, ktorý zomrel za mňa, za teba. Toto je miesto osobného stretnutia sa s Kristom, ktorý dáva svoj život, aby sme my mohli žiť. Toto je rozhodujúce. Tu bola zlomená moc zla, temnota hriechu, všetkých hriechov celého ľudstva, aj môjho vlastného. Čiže preto ja tu mocne cítim tú Božiu prítomnosť. Toto je miesto, kde treba prísť. Ten oltár je robený tak, aby, vidíme Pani, musíme sa pokloniť. Pred Kristovým krížom sa naozaj kláňame, nie že ako nejakej modle. My v kríži uctievame Krista, ten, ktorý za nás umiera a ktorý stáva z mŕtvych. Myšlienka na záver. Keď nám Pán Boh doprial stretnutie tu v tomto pozemskom Jeruzaleme, som presvedčený, že o čo skôr sa budeme môcť stretnúť v tom nebeskom, tak toto všetkým prajem. Nebeskom ešte ne, ešte chvíľku počkajme. Počkajme tu na posledné časy. Neponáhľajme sa. Sa vám chceme poďakovať, jak sme tu všetci. S radosťou. Je to pre mňa čest zaviesť ľudí na miesta, ktoré mám ja rád. Ľudí, ktorí mám rád, zaviesť na miesta, ktoré ja mám rád. Takže naozaj je to pre mňa aj čest, aj radosť byť tu s vami a troška vám sprostredkovať tú milosť, ktorá sa tu ponúka. Završím, ešte jedna myšlienka môže byť. Aj dve. Slávny františkánsky archeológ Bellarmino Bagatti povedal: prísť do Jeruzalema je milosť, to snad všetci z vás cítite, ale je to aj zodpovednosť. Zodpovednosť pred svetom a pred ľudstvom. Veľká výzva, že keď domov prídete, zajtra cestujete, spomeňte si na tieto slova. Nie len milosť, ale je to aj veľká zodpovednosť. Výzva pred svetom a pred ľudstvom. A čo je tá výzva, to už musíte vy reflektovať.